Ak čakáte hostí alebo si len chcete spríjemniť pekný večer, mám pre vás tip na vynikajúci cibuľový koláč, ktorý sa hodí rovnako dobre k vínu, pivu či sektu. Upečte si ho so mnou. Na koláč si najprv pripravíme cibuľu. Tu som už vopred olúpala, jednotlivé kusy prekrojíme a nakrájame na tenko na plátky. Pripravenú nakrájanú cibuľu si teraz opečieme na oleji, do sklovita, nie príliš natmavo, pretože ešte sa bude piecť v rúre, takže ešte farbu získa spolu s koláčikom. Rovnako si trošku opečieme aj nakrájanú slaninku. Určite použite prerastenú. Kým sa cibuľa a slaninka trošku opečú, môžeme si pripraviť základ. Do misy dáme 4 vajíčka, mlieko, trošku kyslej smotany, trošku soli, mletú sladkú červenú papriku, mleté čierne korenie a všetko spolu vyšľaháme. Stačí metličkou, netreba to robiť šľahačom. Keď sa suroviny prepojili, pridáme ešte hladkú múku. Opäť zamiešame. Opečenú cibuľku a sláninku si teraz preložíme, aby trošku vychladla, aby sa nám vajíčka, keď ich zmiešame dohromady, aby sa nám to nezrazilo. Slaninka. Premiešame a necháme trochu vychladnúť. Všetky skvelé suroviny teraz zmiešame dohromady. Cibuľku a slaninku pridáme do nášho cesta. Premiešame. Pridáme ešte syr. A cesto na koláč máme pripravené. Budeme ho piecť v tortovej forme, ktorú si vystelieme papierom na pečenie. Papier takto zachytíme do obrúče a prebytočný papier odstrihneme. A cesto nalejeme do formy. Povrch zarovnáme a s koláčom môžeme ísť do rúry. Budeme ho piecť pri 180 stupňoch približne 40 minút. Náš cibuľový koláč už je upečený, nechali sme ho vychladnúť a až potom som ho vyberala z tortovej formy. Teraz ho môžeme nakrájať na 12 alebo aj na 16 kúskov, podľa toho, koľko čakáte hostí. Tento vynikajúci cibuľový koláč môžete podávať k vínu alebo pivu. Ďalšie výborné recepty nájdete na portáli varecha.sk a tiež v našom mesačníku Varecha.